Pekný večer. Vraciame sa pomerne neskoro večer naspäť do Bratislavy, aby som zajtra ráno zase stihol odlet do Prahy, kde je zasadnutie V4 a potom už odtiaľ pokračujeme ďalej na východné Slovensko, kde budeme mať v stredu a štvrtok dve výjazdové rokovania vlády. K tomu dnešnému stretnutiu, ktoré zorganizoval francúzsky prezident Macron, by som povedal nasledovne. Keďže išlo o stretnutie, na ktorom neboli médiá, a malo ísť o diskrétne stretnutie, nemôžem preto komentovať príspevky jednotlivých premiérov alebo prezidentov. Ale môžem komentovať atmosféru, ktorá bola na tomto stretnutí. Tá atmosféra bola úplne vojnová. Že za každú cenu podporovať vojnu, za každú cenu robiť všetko preto, aby tá vojna pokračovala, a som bol veľmi prekvapený, že nepadlo ani jedno jediné slovo o nejakom mierovom pláne alebo nejaké mierové iniciatíve. Áno, môžem potvrdiť, že sú krajiny, ktoré sú pripravené poslať svojich vlastných vojakov na Ukrajinu. Sú krajiny, ktoré hovoria, že nikdy, medzi ne patrí aj Slovensko. A sú krajiny, ktoré hovoria, že tento návrh treba zvážiť. Vo svojom vystúpení som tieto základné pozície vlády Slovenskej republiky zopakoval a môžem povedať, že sme veľmi správne odhadli atmosféru tohto stretnutia v Paríži. Všetko to, čo sme dnes ráno povedali v Bratislave, po zasadnutí Bezpečnostnej rady, po zasadnutí vlády a po stretnutí s koaličnými partnermi, platí na 100%. Naša vláda je mierovo orientovaná, naša vláda odmieta pokračovanie vojny, nebudeme posielať zbranie na Ukrajinu, orientujeme sa len na civilné projekty. A čo je najpodstatnejšie, je zhoda vo vládnej koalícii, že nikdy nebudeme súhlasiť s tým, aby slovenský vojak išiel na Ukrajinu do tejto vojny. Takže pozdravujem všetkých z lietadla, z letiska v Paríži a opäť sa vám prihlásime z ciest zajtra, tentokrát z Prahy.